Milánik, poď sem. Čo to tu je? Čo to tu je? No. No poď sem. Čo tam vystrájaš? Čo tam vystrájaš? Ťap, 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 ťap. Ťap, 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 ťap. No poď sem. No poď. Utekaj. Lato. Latuš. Ahoj. Čo tam máš? Čo tam máš? Ťap. No čo to tam je? Ahoj. Poď sa to je Milán. Jaj, šmíka sa tam. Šmíka. No, bum na zadok. No čo? Kam si sa vybral? Čo to ty máš? Čo to ty máš? Čo to ty máš? Milánko, čo to má? Milánkové. Tu si sa tak zhápol za to, hej? Tut. No to rozbije sa to, čo to vystrája? Rozbije sa to. To sa nerobí, Milánik. Kde je piškotka? Piškotky? Kde máme piškotku? Kde je piškotka? Mňam, piškotky? Kde sú piškotky? Tam padam, pam padam, pam pam. Tak ti na hlavu spadne, keď budeš chodiť. Ti spadne na hlavu, uvidíš, no čo? Ti spadne na hlavu, Milánkoš. Tu ti to na hlavu spadne, čo tu sa tu, kde sa tu šperáš? Tu ostaň. No. Tam sa nedostane, toto je všetko zabarikadované. Ako by Benžik? Hau. Ako by Benžik? Hau. Ako by Benžik? Povedz hau. Hi. Ako by Benžik? Hap. Hap, povedz. Ako by? Hap. A kde je babka? Kde je babka Balažová? Kde je babka Balažová? A mama, kde šla mama? Povedz mama. Otko. Ba. A mama. A povedz Otko. Alebo vieš čo povedz Ivánka. Bum na zadok. Čo si tam našiel? Čo to máš? Odlož, tamto odlož, pekne odlož tam. Bum, na zem spadlo. No čo? Lásko. Hej, čo to tu je? Milánik. Milánko. Milánik, pozri sa, čo mám. Bum, pozri sa, čo mám. Kaka. Kiki, bum, pi, kiki, bum. Poď sem, tam nechoď, tam je radiátor. Tam nechoď, to je radiátor horúci. Naštartujem autísko.
Naštartujem. No. Tam nechoď. Kde je autíčko tvoje? Kde je autíčko? Milankové autíčko, tu je autíčko. Bum, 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 bum. Ocko, naštartuje autíčko, uvidíme, Milanko pobeží. Naštartuje Ocko autíčko, Milanko pobeží, povedz. Pobeží o dušu. Milanko bude bežať o dušu, povedz. Kde je Milánik? Poď ty ku mne. Ideš ku mne, či nejdeš? Poď sem. Poď sem. No poď sem, autičko zapohne. Kde je autíčko? Kde je? No poď sem. No, môžeš. No sem poď. Poď sem, no poď sem. No poď, hop, hop, poď. Bum, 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 bum. Kde je autíčko? No poď sem. Som ti povedal, poď sem. No poď sem, no poď sem. No daj ruku a poď. Poď. Aj. Ideme sa hrať spolu? Ideme sa ukasa. Láškaj si, oddychni si. Poď Milánko si oddychuje. Milánik? Nadal. Poď. Ideš na kolenko? No poď Gockovi na kolienko. Poď. No. Povedz babke Balažovej správu. Ahoj, babka Balažová. Autíčko sa pohlo same, povedz. No povedz, ahoj, babka. Ahoj, pusu. No, Milanko teraz nadýcha na toto. Daj pusu babke. Pam. Povedz ahoj. Čo to ty si za babetoš? Veď ja som Čo chceš? Čo by si ty zobral si? Kde je autíčko? Poslejme autíčko tam? Poslejme autíčko, jak pôjde nám, povedz. Autíčko nám tu chodí. Poď to je Milankové autíčko. Milanko? Milánik? Milankoš? To povedz babke správu, lebo za chvíľku video skončí. Poď tu sme dvaja chlapci. My chlapci. Ja. No chodź. No bežkaj. No bežkaj si.
Tam badam, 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 boj za Milanko, autičko je tam, že? Povieš, bojím sa autička? Nie. Bum. Hau, ako by Benžík. Hau. No vypneme autičko? Kam ideš? Kam ideš? No vypneme autičko.